Môjho dnešného hostia môžete poznať ako herca, speváka, a taktiež skladateľa, ale aj režiséra. Vítam u mňa, Mila Kráľa. Ahoj, pekný deň. Ahoj, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Milo, tak ty máš naozaj taký široký záber, čo sa týka tej umeleckej činnosti. Máš možno nejaké tie oblasti, v ktorých sa cítiš najlepšie, alebo dá sa nejakým spôsobom povedať, že si prioritne herec alebo spevák? Pozri sa. Mám oblasti, v ktorých si viem zarobiť na živobytie. To je asi takéto prvé kritérium. A to zatiaľ mi zaručuje herectvo. Takže z nejakého podivného dôvodu ma režiséri obsadzujú, takže toto mi akože zarába v podstate a je to taká moja hlavná činnosť. A tie ostatné sú tak z polovičky radosťou alebo koníčkom, to je tá hudba hlavne a všetky tieto záležitosti. A živí ma to len čiastočne. Napríklad tá réžia, tak keď režirujem pre nejakú televíziu alebo niečo, tak to sú také akoby bonusy k tomu. Ale ja mám rád, že je to také pestré, že sa nesústredím na ten výkon pred kamerou, ale niekedy za kamerou, niekedy za tým klávesom alebo na koncerte, tak to sú rozdielne pocity a mám rád, keď sa to strieda. Ono samozrejme je dôležité, aby človek mal z čoho žiť, čiže aj tá finančná stránka, ale myslím, že v tvojom prípade asi na prvom mieste zo začiatku bolo to herectvo, alebo... Ja som o tom nešpekuloval v tom zmysle, že čím by som si vedel zarobiť, to práve naopak. Keď som doma povedal, že chcem byť hercom, tak oni sa zbláznili, že nechceš niečo serióznejšie, čo má nejakú perspektívu, že... Vidíš to, že tam je možno veľa hercov a málo z nich si vie nejako zabezpečiť stabilnú existenciu. Takže ja som vôbec takto neuvažoval, som to nejak cítil v sebe, že by som chcel. Nič som o tom nevedel, čo to obnáša. Možno, že keby som to vedel, tak nikdy k tomu tak neinklinujem. Tak som to bral ako normálnu vec, až potom došli tie skúsenosti a to, že... Čo to vlastne znamená byť hercom, čo som si naozaj v tom mladom veku neuvedomoval. No, tak neviem, či to terajšia generácia uvedomuje, že čo za tým je, ale tak ja im držím palce. Možno každý musí prejsť nejakou tou skúsenosťou. Ono, tie tvoje herecké nejaké postupnosti, ak by som to takto mohol povedať, tak asi sa to začalo v nejakom rannom detstve alebo v takom skoršom veku, možno v puberte, neviem. Mňa bavili tie vlastne veci, diela, pozerať to, čítať to. Pozeral som televízor, ale nie z toho hľadiska, že by ma zaujímal ten dej, alebo takto tiež samozrejme, ale z toho dôvodu, že ma lákal ten svet nejaký toho umenia, že ma to oslovalo, rovnako tak hudba. Vôbec ma nebavilo cvičiť napríklad na klavíri, to absolútne nie. To ma otec musel nado mnou držať teda prísnu ruku, akože aj držal. Mal som chuť rozrúbať ten klavír nejakou sekerou a videl som tam všetkých mojich kamarátov ako vonku šantia. Ja tam musím nejakého černého etidy tam cvičiť, takže ma to nebavilo. Za čo som ale konec koncov vďačný, lebo dal základ nejakej techniky, ktorú som veľmi nerozvíjal, ale potom som si vedel vytvárať svoje melódie, svoje veci a to mi zostalo vlastne dodnes. No a najprv som mal akoby to herectvo v tom zmysle, že ma k tomu viedla vlastne mama cez ochotnícke divadlo a tak ďalej. No, tiež neviem, z akých dôvodov asi sa snažila nejakú tú kultúru v tej obci i hráč, ktorej pochádzam, rozvíjať a tak robila tam ochotnícke divadlo a neviem čo, už ako režisérka alebo ako herečka, ona tiež začala v ochotníckom divadle niekde v Novej Bani, ale odišla od toho, keď ju nutil režisér sa boskávať s tým partnerom, tuž im to bola hra Kamenný chodníček, čiže naozaj to bolo veľmi nevinné, ale ani to neznesla, takže potom ma režirovala. Tak oni za to môžu, že v princípe som išiel tým umeleckým smerom a že ma tie veci bavili. A chcel som o nich vedieť viac a myslel som si, že zaujímavé bude práve tá interpretačná stránka. To znamená, že tým hercom, tých som videl, vôbec som si neuvedomal, že čo je za tým, že je tam nejaký režisér, že je tam nejaký scenárista a tak ďalej. Nie, tak videl som ten povrch a vrátil som, tak to asi všetko zvládnu tí herci. No a potom som už prišiel na to, že to, aby to dielo tak nejak vyznelo, aby tí herci mali čo hrať, tak za tým sú ešte ďalšie a ďalšie profesie, ktoré ma potom dodatočne začali lákať a začal som do toho nejak prenikať. No.
Ty máš aj veľmi dobrý prejav, tvoj hlas, myslím si, že ľudia mnoho ľudí určite dobre pozná, aj keď si to často možno ani neuvedomia, že to je tvoj hlas. Áno. Bolo to od začiatku tak, že práve ten hlas bola tá tvoja výsada, alebo musel si na tom popracovať? Vôbec nie. Ja som prvýkrát do dabingu vstúpil vlastne až v Martine, paradoxne. Ja som cez školu vôbec nič nenahrával, žiadne voiceovery, žiadne dabingy, nie. Ja som bol buď zavretý za klavírom, že som robil rôznym režisérom akože scenické hudby k ich predstaveniam, ale potom v skúšobniach na škole a sme skúšali divadlo. Ja som sa cítil ako divadelný herec, dokonca prvú televíznu ponuku som odmietol, že mladý 18-ročný, vôbec som nevedel, že čo je za tým. Takže ja som mal v prvom rade toho divadelné herectvo a hudbu, akoby scenickú. A až potom, jak som nastúpil do Martinského divadla, tak tam vzniklo dabingové štúdio. A keďže sme tam boli 15 aj s topánkami, tak nemal tam kto vlastne to pokryť, keď prišiel nejaký film alebo takto nadabovať, takže sme začínali veľkými postavami, čo sa teda málo komu podarí, väčšinou idú takouto postupkou cez nejaké zbory, to znamená, že to sú ľudia v kaviarni, ktorí sedia za tými hlavnými postavami a hovoria dialógy typu, že tak ako sa máš a čo bolo dobre a takéto šva vzadu. Tak to som ja nikdy neabsolvoval. Rovno sme nabehli do veľkých postav, nevedeli sme si s tým nejako dať rady a naozaj to trvalo dlho, že vtedy daboval film 2-3 dní. Dnes, to hovorím o rokoch 98-9, dnes sa dabuje film v podstate behom jedného dňa a častokrát nie jeden. Takže tá rýchlosť išla obdivuhodným spôsobom dopredu. No postupil som tak na to, prichádzal cez dabingy, cez rozhlas Banskobystrický, ktorému ďakujem, že ma uviedol vlastne do tohto sveta. A až tak som zistil, že viem narábať s hlasom a že sa mi tá práca aj páči. A teraz napríklad sa to odzrkadluje aj v tom, že nie len v rozhlase, nie len v dabingu, ale taktiež audioknihy sú tvojou obľúbenou činnosťou. No to má tiež svoju genézu. Tak ako ma to na začiatku bavilo, tak s tým množstvom práce a že vlastne všetko tok čas medzi nejakým herectvom, divadelným, filmovým a tak ďalej vyplňaš tým dubbingovým, tak už ti to začne lízať na nervy. A zrazu potom si vieš vážiť to, keď máš pred sebou text a si jeho pánom. Pretože ten dubbing ťa limituje, musíš sa prispôsobiť tomu hercovi, rýchlo rozprávať, pomaly rozprávať, ako si to vyžaduje ten obraz. A zrazu som pri čítaní textov v rozhlase, to som robil niekoľko tých čítaní na pokračovanie a tak, hovorím, že mám to absolútne v rukách, čo týka atmosféry, čo týka toho významu toho textu, môžem s ním pracovať úplne slobodne. A to sa prenieslo do tých audiokníh. Ale zase najprv som bol ich fanúšikom a poslucháčom, ešte keď tu audioknihy naozaj boli v plienkach, tak som si kupoval z Čiech a počúval tie všetky, lebo aj dosť ja najazdím autom, takže popri tých cestách som strebával tie knihy a hovorím, že aké to skvelá vec. Ja si idem niekde medzi Bratislavou, Košicami, vypočujem si celý príbeh. Ani na pumpe som nechcel stať. Ako ma to bavilo. A si, bože môj, tak keby som možno raz si prečítal nejakú takú knižku, že by som to vyskúšal. A tento osud mi to prijaral. Nie, že by som to ja nejak vyhľadával, prosím vás, nemohol by som prečítať knižku, ale prišla mi tá ponuka. Nakoniec ma to baví a myslím, že minulý rok som načítal už nejakých 10 tých audioknížiek a je to super. Závisí to od kvality tej literatúry, ale zatiaľ sa mi pod ruky a do úst dostávajú teda dobré texty, ktoré ma bavia. Čo to bolo napríklad naposledy? No, začal som Zamiatinom, My, to je taký dystopický román, ešte predchodca Orwella. Veľmi zaujímavá knižka, on to napísal v roku 1920 alebo okolo toho roku, neviem to presne. A to bol lodný inžinier, ktorý vlastne dostal zákazku vtedy zo začínajúceho sovietského Ruska, aby išiel do Londýna a tam pozeral, ako sa konštruujú tie lode a tak ďalej, niečo z toho pajcol a prenesol to do Ruska. On prišiel toho Londýna, do toho Anglicka a zistil, že bože môj, takto ten svet môže fungovať. A to, čo tam odtiaľ som vyšiel, to je akože dosť choré. A napísal o tom ten dystopický román, ktorým sa potom inšpiroval Orwell pri Farme zvierat. Hej. A bolo to veľmi zaujímavé a veľmi podnetné.
tým som začal a potom prišli romány Ruda Slobodu, ktoré už som 4 načítal a budeme v tom pokračovať. A kadečo potom do toho Jack London, teraz akurát vyšiel Bielý tesák, rôzne iné. Naposledy teraz cez zimu som čítal Kukučinov dom v Stráni. To bola celkom sila, lebo ad jedna je tam taký zvláštny jazyk slovenský, ktorý je tak trochu, ja som to nazval, to taký Hviezdoslav v próze, že naozaj sa musíš tým textom tak dobre vedieť prebrodiť, aby si z toho vyťahol ten zmysel, a keďže sme to nechceli nejako patetizovať ani nič podobné, ale skôr ísť po tom zmysle toho, čo píše, no tak to bolo interpretačne ťažké. A plus do toho ešte aj chorvátske výrazy, ak tam bol na tom ostrove, takže sa mu to do toho logicky primiešalo. No a nakoniec som dopadol ešte tak, že som aj vlastne jednu knižku si odrežíroval a dal som to pre 4 kolegov, teda pre 3 a mňa, že to tak na preskáčku čítame a spravili si do toho hudbu a to bol teraz tiež, vyšlo to tuším pred pár týždňami Rankov, stalo sa 1. septembra alebo inokedy mám v zátvorke. Tak, to sú také milé veci a dobrá literatúra. Mm-hmm. Čo je možno najtežšie na tom celom, aby to naozaj v končnom dôsledku toho poslucháča bavilo, aby si to užíval a aby z toho mal aj dobrý pocit a aby to aj pochopil, čo ten herec chce povedať. Lebo tam môžeš spraviť viacero chýb pri tom čítaní. Ty mu to nesmieš úplne dať na tom podnose, že úplne všetko mu vykreslíš. To znamená, že ty musíš byť takým tým sprievodcom medzi tým autorom a tým poslucháčom a dať mu len taký akoby jemný návod. Napríklad, keď sú tam tie postavy, tak len ich tak jemne naznačí ten charakter a tak ďalej. Nemôžeš ich úplne animovať, lebo sa v tom stratíš. Musíš mať vždy v hlave ten celok a ten pohľad autora, že ako to vlastne chce rozprávať. Že či to má nadhľad, to má humor, ako, ale musíš mať ten pocit celku, lebo v tých detailoch sa stratíš. Už som počul aj príklady presne toho, že sa v tom tí interpreti zamocú a potom to akoby nedávalo zmysel, alebo sa to tak plynule dobre nepočúva. Ale ty, hovorím, že musíš si kúsok od toho nechať odstup, od tých postav a rozprávať to z takej pozícii akoby rozprávača a chápať autorov zámer. Čo tým chcel povedať. Ak sa ti to podarí, fajn. Pomáha ti pri tom, že si aj režisér, že tým pádom máš to myslenie možno trochu iné? Určite, lebo vieš možno lepšie ten text analyzovať akoby z tej druhej strany. Že nevidíš v tom len tú interpretačnú príležitosť, ale nad ňu staviaš ešte aj to, čo ten autor ti chcel povedať. No. Takže je to tak úklon k smerom k autorovi, a nechať otvorené možnosti smerom k tomu poslucháčovi. No a myslím, že úplne vyšperkovať to môžeš, keď k tomu pridáš aj tú svoju vlastnú hudbu, ktorou ešte možno dofarbíš to, čo v tom význame tak trochu možno sa stráca, alebo vieš to práve tou hudbou doplniť. V ideálnom prípade. No tak počkám, kým si to Ranko vypočuje a potom sa ho spýtam, že či som zatrafil. Čo je pre teba dôležité, keď komponuješ hudbu, lebo vieme, že teda komponuješ ju aj do rôznych divadelných predstavení, čiže naozaj tá hudba a to spojenie hudby, divadla, prípadne v tomto prípade čítaného textu, je tvojim životom. No, tak termín odovzdania, to je ako prvé. A potom akože to celkové nastavenie, že ty si nastavíš to vnímanie na to, že toto by som potreboval spraviť. Poznáš ten text, pri nejakej divadelnej hre už vieš, akým smerom sa uberá aj to zobrazenie toho. No a nechávaš to v sebe pôsobiť a myslíš na to. To je vlastne to videnie toho sveta, ak aj kráčaš po ulici, proste podriaduješ tomu, že stále akoby do tej hlavy dávaš podnety. A v súčinnosti s tým termínom odovzdania to väčšinou príde. Problém je, keď nepríde, tak to musíš nejak ťažšie potiť. Už sa mi aj to stalo, keď som robil do Štúrovcov hudbu, kde sme zhudobňovali rôzne texty Štúrovcov a do takej rokovej podoby. Tak som už mal herečku, zavolalo na korepetície, viem, že to bolo o 9:00 v piatok. Tak
po štvrtok ešte večer som nič nemal. Bože, no to čo tej Lucii poviem. Ráno sa zobudil o 6:30, ale nič. Tak som si k tomu sadol a vyslovene to akože vypotila. Celkom pekne to vyšlo. O 9:00 som donesol naozaj ešte čerstvú horúcu skladbu, takže niekedy to naozaj taký rýchly pôvod. Ale čo nemusí byť zlé. Ja to z vlastnej skúsenosti môžem potvrdiť, že mnohokrát práve tie najlepšie veci vznikajú na poslednú chvíľu. Lebo tam necháš to trošku ano. Ako ten tlak a už vidíš aj tú svoju zodpovednosť, že musím kurník šopa niečo. A plus, ale že na to myslí, že celý ten čas, čiže tie nazbierané veci sa v ideálnom prípade dobre stretnú a niečo zaujímavé z toho vyjde. Možno aj niečo niekedy nie. No. To už je také riziko. Je to tvorba. To je to tvorba, áno. To neznásilníš tak úplne. No. Určite áno. Ale pri tej hudbe by som aj ostal, lebo ono, tá hudba tak nejako plynulo, prešla z toho, z tých divadelných dosiek a ty si postupne začal tú hudbu z divadelných dosiek prenášať aj na koncertné pódia. No. A to je vidíš, napríklad zaujímavé. On to vzniklo tak, že sa nazbieralo kopec piesní pre divadla, vyslovene piesní na rôzne texty a tak ďalej. A tie inscenácie mali svoju dernieru, už boli dávno za tou svojou existenciou. A mne to bolo ľúto. A takí kamaráti, muzikanti z Martina mi hovorili, že však správame s tým niečo, akože môžeme vyskúšať, či to tým ľuďom, že to sú akože celkom v pohode songy, že to môže existovať aj osobitne. No tak sme to skúsili, taký naozaj v bare sme si spravili štyria taký koncert a potom sme to nabalovali a už k tým divadelným sa pridávali aj také skladby, čo som spravil mimo divadla, len tak. A nejak to zafungovalo a hlavne robilo nám to radosť a to je to, prečo to robím, že naozaj, že tá hudba, tie koncerty špeciálne mi robia radosť, lebo na rozdiel od všetkých tých hereckých prečností a tak ďalej, kde interpretujem nejakú postavu, mám texty nejakého autora, tak tu zrazu som sám za seba. Pracujem s hudbou, ktorá je moja, pracujem z veľkej väčšiny s textami, ktoré sú moje a idem s kožou na trh a páči sa mi to. Čiže mám ten večer v rukách a debatujeme s tým publikom, vymieňame si tú energiu a je to skvelý pocit, o mnoho intenzívnejší ako z divadla. Naozaj ma to naplňa. No a v tomto zmysle teda ešte nadviažem na to, že čiže ja som bol zvyknutý robiť veci na zákazku. No a prišla korona, toto a si vravím, že no tak teraz by som ja mal byť svojim zadávateľom, že mal by som už teda po tých dvoch albumoch, ktoré boli keď časti zložené z hudby k predstaveniam, spraviť niečo akože len tak, že spraviť album. No, tak som si sám musel dať tie termíny a ešte ich aj nejak dodržať. Tak som chodil kade tade a začal písať si texty do toho, nejakú muziku, celý mesiac to išlo len do koša. To sú, kým to zase rozhýbeš v sebe a prinútiš sa, že aby si niečo robil zmysluplné, tak prvý mesiac plníš kvoš. Sú to veci, ktoré na ten deň, keď to spravíš, si rozvíjajú skvelé, na druhý deň sa zobudíš, zúba kravina, že toto nemôžem dať na svetlo sveta. A potom mesiaci to začalo chodiť, dvoch mesiacoch, no a už keď mi do toho prišli ďalšie, ako už práca, keď sa to celé rozbehlo, tá korona už ustúpila, tak sme začali pracovať. No, tak už som to dokončil, lebo mám takú v sebe akú vlastnosť, že keď si dám nejaký cieľ, tak akože sa ho snažím aj splniť. No a nakoniec máme album, ktorý vlastne som v tom 21. vydal, ktorý je mimo už týchto divadelných pesničiek a s tým teraz vlastne chodíme a koncertujeme a je to fajn. Mm-hmm. Ako možno ľudia vnímajú aj ten rozdiel, keď si sám za seba a keď sú to piesne, ktoré sú práve z tých divadelných predstavení? No. Je tam nejaký úplný rozdiel, lebo v podstate tá zostava nie je asi úplne odlišná, čo sa týka tých muzikantov, respektíve ľudí, s ktorými spolupracuješ, že je tam aj Baša. Takže aké sú tie hlavné rozdiely a ako to ľudia vnímajú, ako na to reagujú? Chápem. No, tá Baša do toho sedí z toho dôvodu, že ad jedna je herečka, a dva je spevačka. Obi dve robí na profesionálnej úrovni a je v tom dobrá. Čiže vie do tých songov, ktoré sú akoby v princípe niekde majú takéto, takú tú divadelnú špinu, tak chápe,
rozumie tomu a vie dať tomu aj ten výraz, ktorý bežný spevák nie vždy tomu dá. To sa mi na tom páči a preto to aj funguje. A táto vec, čo si chcel vedieť, to publikum, to je, tam je rozpor. Lebo ako herec som už viac známy tej verejnosti, nie z tých divadelných predstavení, ktoré konec koncov už teraz veľmi nemám, už viac menej hrám v tej televíznej tvorbe. K tomu sa dostaneme ešte. No, a tam je proste rozpor, lebo divák ma vidí v tých takých akože veľmi v podstate spotrebných seriáloch, väčšinou na jedno použitie a tak ďalej. A tá muzika je úplne iná. Takže to nie je to isté publikum. A to je ten problém. Čiže my musíme presvedčiť tých divákov, ktorí na jednej strane to herectvo v tých takých denných seriáloch tak akože moc neberú, že dobre, okej, zahrajte sa, ale fajn. Ale dokážu oceniť vlastne niečo, čo možno má nejaký presah, o nejakú výpoveď sa pokúša a tak ďalej. No tak mne to nesedí. Vieš, že najmä by si povedal, že áno, však veď známy herec a tak ďalej, ale to sú dve rozdielne veci. Tá hudba s tým herectvom nemá veľa styčných bodov. Čiže sa to neprepája to publikum, ale práve naopak sú to dve rozdielne publika. A to môže byť napokon aj dobré, nie? Lebo na tých koncertoch je to skvelé. To dokonca, keď náhodou zablúdi to prvé publikum, ano, tak ano. Nechcem povedať, že nenáročnejšie, ale tak je to konzumnejšie. Na ten koncert, tak sú taký, akože, celkom, že wow, že aha. Že to je nečakané. Že to je nečakané. Do polky koncertu, podľa mňa, nechápu ten humor, ktorý tam niekde je. Ale tak je to, no, také. Už si to načrtol, že momentálne teda až tak veľa nehrávaš v tom divadle. No, mám už iba dve predstavenia. No, ale dakedy naozaj to divadlo bolo pre teba tým najdôležitejším. Čo sa zmenilo? Že už si viem užiť voľný večer a netráviť ho v divadle, napríklad. A takže som sa rozhodol vlastne ísť aj do iných odborov, že som začal študovať tú filmovú hranú réžiu. A postupne to divadlo tak išlo nejak podľa mňa prirodzene do toho ústrania. Ja už naozaj nechcem mať mesiac, ktorom mám 20 predstavení do mesiaca a tým pádom 20 večerov úplne vlastne odpálených. Takže tak nejak prirodzene. Ja som na tým nejak nešpekuloval. A to divadlo je veľmi ťažké v tom, že príliš veľa faktorov musí do seba zapadnúť, aby sa to podarilo. A to sa stáva výnimočne. Mne sa už nechce robiť veci, aj to, že som už bol aj umelecký šéf 5 rokov v divadle a tak ďalej. Nechce sa mi robiť veci, kedy už vidím, že už tie vstupné ingrediencie berú tú možnosť, aby z toho vzniklo niečo zaujímavé. Takže keď ja pôjdem do divadla, tak musím byť presvedčený vnútorne, že to bude mať pre mňa zmysel. Ale idem režírovať do divadla teraz. Mi dal Viktor Kolár, ktorý sa stal umeleckým šéfom v Spiske Novej Vsi, takú výzvu, že nechci si ty zarežírovať divadlo, že ja to tam chcem trošku akože tak nejak osviežiť a tak ďalej, že poď si tam niečo spraviť. Tak sme vo fáze, že som povedal, že dobre, a teraz vlastne hľadáme, že čo, už mám niečo akože také vybraté a no tak vyskúšam to. Mm-hmm. No a v čom ťa aktuálne môžu ľudia vidieť v tej hereckej pozícii? Myslíš teraz divadle? V divadle. Divadle ma už 11 rokov môžu vidieť v mojej tak časovo životnej úlohe vlka v troch prasiatkách, ktoré nám sa obmieniajú tie generácie, stále vyrastajú nové a nové deti, tak ja neviem, my asi už keď budeme úplne plešatí šediví, tak to budeme stále ešte hrať. A rovnako v roku 2012 mal premiéru ešte, tuším, to bola aj predposledná režia Peťa Mankoveckého v rámci Shakespeareovských. Nie, že by potom ešte niečo Shakespeareovský, potom režiroval ešte iné. Dvaja páni z Verony. Tak to ešte hráme a tiež sa s tým Odrom Kovalom snažíme tváriť, že sme žembichtiví, dvaja mladí šlachtici, ale v tom divadle sa to stratí. To divadle nezáleží na veku, tam berieš tú licenciu, že to je tak, takže
A to ma ešte teší na to. Leto je to veľmi ideálne predstavenie na ten hrad. Áno, bolo to, tuším, aj posledné leto. Áno, áno. No. A ešte to budeme hrať ešte toto leto. Aj v Ostrave, aj v Bratislave. Neviem, či ešte aj potom. Uvidíme. Mm-hmm. Čiže momentálne neuvažuješ o tom, že keď príde nejaká zaujímavá ponuka, že by si išiel ja do toho divadla? Ja to nemám čas. Ja som odkýval, že teda budem hrať v tom dennom seriáli. V podstate to sa točí často, plus mám do toho ešte jeden ďalší projekt, ktorý natáčam. Na jeseň ma čaká jeden taký zase osemdielný, licencovaný seriálik. A to sa teším, tam je to veľmi zaujímavý ten príbeh. A to budem točiť medzi Slovenskom a Českom, takže ja ani časovo, tam nedáš divadlo, to je náročné časovo, taká inscenácia sa skúša 6 až 8 týždňov, kde si dennodenne vlastne viazaný na ten priestor. Neviem si to predstaviť, nechcem si už tak zapratávať ten čas. No a potom idem režírovať do tej spisky, január, február, cúšim. Domáca mám plný dia. Tešíš sa na to režirovanie? Teším. Je to taká výzva, to, že divadlo, ešte akoby ten nejaký ako audiovizuálny produkt, to si viem veľmi dobre predstaviť, že to aj robím. A toto bude také nové, no. Mm-hmm. Vrátim sa možno ešte predsa len k tej hudbe, k tomu tvojmu solovému projektu, alebo teda osobnému projektu, ak by sme to takto mohli povedať. Ten vznikal teda počas korony a postupne k jednotlivým skladbám aj tak zaujímavo vznikali klipy, lebo ty si dal priestor svojim spolužiakom práve z tej réžie, ktorú mimochodom si študoval už trošku neskôr, čiže sú trošku toto... dosť, ako 33-ročný som tam nastúpil. Sú to tým pádom takí tvoji trochu nie úplne rovesníci všetko? Nie úplne, ale nie je to až taký priepastný rozdiel. Mm-hmm. Lebo to už boli chalani a dievča z toho magisterského štúdia. A tam väčšinou podpadávali tí 18-roční, ktorí s nami začali ešte študovať a cez bakalára to nedali, alebo im povedali, že ešte si trošku oddychnite a potom. Takže sme končili tú školu taký starší. No, jasné, ja som bol najstarší, ale nedaleko odo mňa boli tí ďalší, tak to ide postupne o 3 roky mladší, potom o 5, 10 až viac. A tak ja som im dal túto, že som si myslel, že to bude dobrý nápad, aj v konečnom dôsledku bol, že každý zoberie jednu skladbu a spraví si na to videoklip. Ja som im vedel zabezpečiť nejaký rozpočet na to, z toho, čo som si pozarábal po týchto seriáloch. No, tak sme sa do toho pustili a bolo to skvelé. Aj to, že som sa s nimi mohol zase takto stretnúť a že to nebolo len pol hodina pri káve, ale že zrazu sme mali tému a to je dobré. No a vznikli rôzne klipy, tak je fajn. Čo sa týka tej réžie, kam sa plánuješ posunúť? Okrem toho, že budeš režírovať to divadlo, predsa len nejaké iné výzvy sú pre tebou? Tak ja by som rád niekedy dopracoval k filmu, že spraviť si akože filmovú réžiu. No, to je veľmi náročné. Ako ten taký hudobný album zvládne si vyfinancovať, zvládne si to nejako vyprodukovať, ale film určite nie. To je cesta do pekla, ku krachu, špeciálne na Slovensku. Tak uvidím, ale rád by som sa akože týmto smerom. Len to je zase, vieš, že keď pracuješ tak ako ja, že máš naozaj skoro 12 hodín denne, ty nemáš čas na ten zitzfleisch, vieš, že na to, že vysedieť si, čo už len námet na nejaký film, lebo s niečím, či už na ten audiovizuálny fond, alebo proste za nejakým producentom, s niečím musíš prísť. Tak to niečo na to čakáva, že snáď budem mať čas si na to trošku aj sadnúť a povedať si, že toto má pre mňa zmysel, toto by som chcel natočiť. Ešte to neprišlo, tak možno to nepríde koniec koncov. A tak snáď, hej, dúfajme teda. Pozri sa, možno, že je horšie z hľadiska diváka, že dúfajme, že natočí film a potom si povedal. Preboha, prečo toto natočil? Aj taká možnosť tu samozrejme jasné, je. Jasné.
Čo sa týka aj tvojho pôsobenia, tak už si roky na voľnej nohe. Mm-hmm. A ako hovoríš, teda si rozlietaný napriek tomu. Ale spokojný. Ja som vôbec si povedal si to v tom... nevadí? Nie. Ja keď som odchádzal ešte z Martinského divadla v tom 2008, tak som si tak jak v duchu povedal, že ja už nechcem byť zamestnaný v štátnej inštitúcii. Viem, ako ťažko tam ide presadiť zmeny a keď, tak ako to vie byť zmietnuté zo stola, ako ten povestný citrón, ktorý ti niekto vyžmíka, keď už pustí tú šťavu, tak ho hodí do koša. A podlieha to kopec iným náhľadom, veciam, posudzovaniam situácií, od politickej, neviem, akú všetku možnú. Takže som si povedal, že nie, lebo naozaj za tých 5 rokov, čo som tam šéfoval tomu divadlu, tak sa mi ho podarilo proste akože tak nejak zdvihnúť. A tá reakcia tých ľudí, aj zodpovedných, čo sa týka, čo majú kľúče od miečačky, ako sa to povie, tých funkcionárov, čo tomu venujú, by to malo nejako reflektovať. A do budúcnosti vytvárať tie podmienky, keď vidia, že niečo má schopnosť progresu, že niečo môže akoby sa rozvíjať, že to chceme, aby tie inštitúcie išli ku kvalite, tak im na to vytvárať lepšie a lepšie podmienky. A keď sa deje opak, tak aký to má zmysel? A to je vôbec akože problém Slovenska, že niekedy niečo vznikne zaujímavé. Vidíš, že tam sa tomu venujú veľmi dobrí ľudia a že niečo proste má tendenciu sa rozvíjať. Narazia na nejaké ľudí vo funkciách, ktorí sú tam dodaní zhora, častokrát bez akýkoľvek odborných predpokladov na tú prácu, lebo sú lojálni, lebo sú kamaráti, ja neviem. A proste oni tu tak akože... Zostaneš, tak máte záujem o to, aby sa tie veci rozvíjali, aby tá kultúra bola kvalitná, aby tie inštitúcie boli samostatné, plnohodnotné, alebo nie? Tak asi nie. Tak keď nie, tak to nemá zmysel. Tak asi povedal, na čo? Na čo ja mám proste venovať svoj čas, všetko rozvoju tej inštitúcie? Vidím, že to mám akože evidentne, že to ide ku kvalite. Keď o to nie je proste záujem, tak nie, tak sa budem venovať sebe. OK, tak ja sa budem manažovať sám, idem na voľnú nohu, nemám s tým najmenší problém, manažer sa celkom v pohode a dovidopo. No. A to je prípad možno viacerých ľudí na Slovensku, ktorí proste to zbalia a hovoria, tak na čo? Na čo máme pracovať v prospech inštitúcie, keď to ani tá inštitúcia, ani nikto neváži, keď to nechcú, keď to nepotrebujú. Myslím, že potom už sú tí ľudia tak otrávení, že samozrejme. Už naozaj ten progres vôbec... Ako mňa to znechutilo? Nie je nejakým hovorím, spôsobom viditeľný? Kašlem na to. Potom vidíš, že sa rekonštruuje nejaká budova, že to je podstatné. Nie to, čo sa deje v tej budove, čo sa deje v tej inštitúcii, že to má nejaký rozvoj, že to ide ku kvalite. Nie. Tam sú dôležité kšefty. Že aha, tak túto budovu môžeme zrekonštruovať, tak si pospájame cez tú firmičku, tam si ulejeme toľko. Toto je podstatné. Nie, že tá inštitúcia plní svoj účel a naopak, že sa rozvíja do kvality. Tak hovorím, tak okej, okay, no tak si to tu rozkradnite, rozoberte a dovidenia. No. Myslím, že keby sme my, možno aj vy ako umelci, prípadne ľudia, ktorí sú v tých funkciách nejakým spôsobom viac tlačili, že by bola šanca, alebo je to už ťažko uchopiteľné a už to pôjde len keď si povedal pravdu, ak sa pozerá do budúcnosti, myslím si, že to bude veľmi ťažko uchopiteľné. A myslím, že nás čaká veľmi náročné obdobie. Ešte si budeme hovoriť, že bože, jak nám predtým bolo ešte fajn. Čo všetko sme mohli. Obávam sa. Ale možno sa to nenaplní, dúfam. Dúfajme, že sa to nenaplní a že hlavne budú mať priestor stále ľudia, ktorí majú chuť tvoriť, ktorí majú chuť naozaj niečo prinášať, čo ľudí obohacuje, lebo bez tej kultúry by sme asi ťažko prežili. My to už vidíme, čo sa deje bez tej kultúry, alebo čo sa deje s tou kultúrou, ktorá je tak trošku udupávaná. Už to vidíš, už tie dôsledky tam sú. Koniec koncové dôsledky toho vzdelávacieho systému, ktorý je rovnako ako tá kultúra, proste tak potlačovaný. Už to vidíš a budeš to vidieť o mnoho viac.
toto by samozrejme... Takže si to optimistický. Áno, to už by bolo na ďalšiu debatu. Hej, jasné. Žiaľ, asi to tu teraz momentálne extra nevyriešime. Pozri, ja som to riešil, ja som to presne riešil tak, ak som odišiel z tej inštitúcie, z toho divadla, tak poď investuj do seba, do svojho rozvoja. Išiel som na tú druhú výšku a tak ďalej. Proste, keď nie je záujem tej spoločnosti, tak budem mať záujem sám o seba, proste o rozširovanie si svojich pohľadov, vzdelania a tak ďalej. Aby sme neskončili úplne negatívne. Skončíme pozitívne. Skončíme pozitívne. Čo ťa čaká v najbližších dňoch? No, veď to som aj často, že povedal, práca, ale okrem práce je kopec zábavy. Teraz koncertujeme a mám čerstvý zážitok z Košíc, sme tam šli ďaleko na ten východ. Viem, že ideme tam do nejakého tohto, že ako tam bude, či vôbec ľudia na nás prídu. Ľudia prišli, boli skvelí. Strašne išli s nami, ten koncert bol veľmi dobrý, takže im za to ďakujem, že nám vytvorili takú dobrú atmosféru. Tak nás to tak nakoplo, potom máme koncert v Bratislave, v Banskej Štiavnici, v Kremnici, kade, tade. Tak to sa teším. A fakt, že my tým koncertom presvedčíme ľudí, že to nebol premárnený večer a dúfam, že to tak aj vydrží. Držíme palce, nech sa darí na poli rôznom, naozaj, či už je to herecké, spevácké, hudobnícke, alebo v tej réžii. Budeme sa tešiť na to ďalšie predstavenie v tvojej réžii, možno, dúfam, že príde čoskoro. A budem rád, keď sa opäť možno niekedy stretneme, možno aj v tomto štúdiu. Ďakujem veľmi pekne, môjim hosťom bol Milo Král. Ďakujem a držte sa. A najbližšie sa v Ikonách opäť stretneme so zaujímavou osobnosťou, tak sa na to môžete už teraz tešiť.